To nie papier. A ty masz papier dole. Ja jestem za Adrian. Celú kopu. A Paťka máš? Už ide. Máš niečo? Daj. Dobre, hej, áno. Ona má fľašu. Poď, ideme to tam hodiť do koša. Poklad. Okolik to je? Poďte sem. Poďte hľadať, potom to vyhodí. Marek. Potom to vyhodí. Položte to sem na kopu, dobre? Položte to sem na kopu. Všetci ste našli? Pozrite, už sa vám ten les aj odmenil. To nie je Už sa vám ani tvoje. Ja som našiel. Ale to je pre všetkých. Že ste tie odpadky zobrali, tak si to rozdielte. našiel, ale to... Otvorte si. To je pre všetkých. Nechaj, Branka, nech to otvoria pekne, každý si zoberie takú slávku. Branko, na veľkej to otvor, na veľkej. Vyťahni. No tak toto je šikovný. Si sa nevedel ničoho dočkať? Zoberte si cukríky pekne. Ja si zoberiem. Niečo si zoberiem. Adik, poď si zobrať cukríček. Ešte tu sú No tamto. tak si otvorte keksiky a cukrička, to rozdielujte si. No otvori. To som tam našiel. No to sa vám ten les odmenil, za to, že ste Ja idem pohľadať. Mami, otvoriť mi. No, toto si rozdelíme. Ty už máš letičko cukrí. No tak to si hore rozdelíte potom. Potom po obedíku si rozdielame. No keksiky, tie veľké cukričky zoberte po obedíku, dobre? To si potom rozdielite, tie veľké a keksiky. Tata. Daj sem. Ja mám už cukry. To je ten malinký, hej? A tie veľké cukriky a keksičky si zoberte a po obede si to Toto podelíte. rozdelíme po obede. Tu je Ja mám tam guláš. Aj rodičia si berú, aj oni majú zásluhy. Tu je kontajner už. Podržím ten papier.